Ahoj, ja som Lucia a dnes som tu s videom chladiarenský skriňový náves. Ja som toto video sľubovala, dnes ho tu pre vás mám, tak poďme si to naše modré sloniča predstaviť. Batéria, ktorá nám napája sklopné čelo, protipodbehové zábrany, tie sú z oboch strán, kryt, v ktorom sa nachádza klin pod kolo, tie sú tiež z oboch strán, naftová nádrž s budíkmi, nohy návesu, kráľovský čap, ten momentálne nevidíme. No a tu sa nám ešte ukážu štítky kovové na návese. Sklopné čelo, ovládací panel, vzduch brzdy, opäť protipodbehová zábrana, tie máme z oboch strán, opäť kryt na klin a noha návesu. No a tu sa nám ukážu hadice a celý ten chladiarenský agregát. Hadice, čiže vzduchy, elektrika a ABS. Ten chladiarenský agregát, celá tá jednotka. Opäť ovládací panel. Tak a začneme hneď zo šoférovej pravej strany. Hneď spredu návesu máme kovové štítky, ktoré si porovnávame tie údaje na nich s technickým preukazom. Mali by sa samozrejme zhodovať, to snad nemusím hovoriť. Zo spodu návesu máme kráľovský čap, ten sme teraz nevideli, pretože ja mám súpravu spojenú. Ďalej sa nachádzajú z obidvoch strán kryty, v ktorých ja mám umiestnené kliny, ktoré dávam pod kolesa. Medzi krytmi na kliny sa nachádza naftová nádrž, pretože vlastne tá chladiaca jednotka, ktorú my na tom návese máme, funguje buď to za pomoci nafty alebo za pomoci elektriny. K tomu sa dostaneme neskôr. A na tejto nádrži sa taktiež nachádzajú budíky, na ktorých vidíme, koľko tam tej nafty máme. A ja by som rada upozornila, že v letných mesiacoch pri tankovaní nafty opatrne, a je to jedno, či je to do ťahača, alebo je to do tejto nádrže na chladiarenskom návese, a nafta sa pri vysokých teplotách rozpína a môžete spôsobiť ekologickú katastrofu. A taktiež po tankovaní všade vždy kontrolovať, či máte dekle na svojom mieste. Ďalej máme protipodbehové zábrany, a taktiež kontrolujeme, či nie sú uvoľnené. Niekto tam má koše na palety, za mňa trošku nešťastie 3D. A ďalej mám sklopné čelo, ktoré je napájané batériou. Sklopné čelo si ja kontrolujem každý deň, či mi funguje, pretože aj keď nepotrebujem práve skladať tovar z návesu na zem alebo nakladať zo zeme na náves, poprípade nepotrebujem to na nejaké premostenie, a ja ho pomerne často používam na to, aby som si predĺžila pracovnú plochu. Tým ovládaním toho sklopného čela sa tu ja teraz zaoberať nechcem, pretože jednak sa to líši od výrobcu a od modelu a pre vás to nemá žiadny valný zmysel. A pokiaľ budete s takým niečím mať pracovať, oni si vás už na to zaškolia. V prípade, že nefungujú svetlá na tomto sklopnom čele, pretože ja keď ho vlastne vyklopím a používam ho, tak mne tam na rohoch blikajú dve oranžové svetielka. Je to z toho dôvodu, že to sklopné čelo vlastne z tej zadnej strany návesu, keď je otvorené, ono je strašne tenučké a nie je vidno. A toto je strašne nebezpečné pre všetkých, ktorí k vám prichádzajú odzadu. Mne sa stalo, že mi tie svetielka nefungovali a bolo to v centre Zürichu asi ráno o 3:30, proste sa tam prerušil nejaký kontakt, káblik, neviem. Vyriešila som to tak, že som na krabicu, ktorú som mala plnú nejakých kartónov, papierov, ja som to vtedy brala od zákazníka spolu s prázdnymi obalmi, ja som na ňu natiahla reflexnú vestu a posadila som ju za náves tak, aby vlastne všetci, ktorí prichádzajú odzadu, hlavne tí s autami a s bicyklami, mali čas sa vyhnúť. Zo zadnej strany návesu vidíme schodíky. Tie si musíme taktiež skontrolovať, či sa nám nevysúvajú, či sú dobre zaistené, aby sa nám počas jazdy nevysunuli. A pri vychádzaní po schodíkoch na náves, ale aj pri schádzaní, prosím veľmi opatrne a vždy
čelom k návesu. Nikdy nie opačne. A veľký pozor, pretože pokiaľ máme my pracovné topánky, ono aj tie schodíky majú také tie zúbky a ja už som dvakrát takto hodila salto. No a vnútorné vybavenie návesu, tak to nám krásne navezuje, pretože pokiaľ máme či už jednu alebo dve chladiace jednotky, môže sa nám stať, že budeme potrebovať deliacu stenu, po nemecky sa to volá Trennwand. K tej stene poviem už snad len to, že predtým, než si ju do toho návesu dáte, tak si ju skontrolujte, či je v dobrom stave. V prípade, že budete musieť brať nejakú deliacu stenu, ktorá je poškodená tým, že má nejaký, my máme zo spodu takú plastovú akoby lamelu, oni sú niekedy také odchlípené. Nemá to vplyv na tú jej funkciu, ale môže sa vám stať, že u nejakého zákazníka potom, čo spravíte tú prácu alebo ešte pred ňou, keď ju budete vlastne potrebovať, budete nakladať plný náves, nebudete ju mať kam dať a budete si ju musieť vyhodiť akoby hore na ten tovar. A tam veľký pozor, aby ste ten tovar vlastne tou stenou nepoškodili. Taktiež sa na nej nachádzajú nejaké šroby, nejaké úchyty. Veľký pozor na to. Ja osobne si väčšinou roka vystačím s tým, čo na tom návese mám. Tam sme videli 4 šperštangle, alebo teda rozperné tyče, plus tie kverbalky, alebo teda medzibočnicové zábrany. Prišla som na to, ako sa to volá po slovensky. V mojom prípade teda je to zábrana, ktorá je upevnená v lištách medzi dvoma pevnými stenami. Čo sa týka podlahy návesu, tá je kovová, čo znamená, že je výborne udržiavateľná, ale závisí taktiež od druhu a od opotrebovania. Môže byť, že je pomerne, nechcem hovoriť vyslovene, že klská, ale pokiaľ budete mať na nej uložené treba nie drevené palety, ale umelohmotné, tak tam už je treba ten tovar inak zaistiť. K tomu sa dostaneme ale neskôr. Ovládací panel, ktorý sa nachádza z ľavej strany návesu, teda zo šoférovej ľavej strany, tam máme výškové ovládanie pomocou vzduchu a brzdy, ktoré používame pri odpájaní návesu. Ale ono je možné ich použiť, keď sa nedaj Bože stane, že tá súprava sa proste rozhodne, že odchádza. Mám taký tip od inštruktora, od učiteľa z autoškoly, že toto je jedna možnosť, keď naozaj už je zlé, než utekať dopredu ku kabíne, tak proste použiť tieto brzdy. Nemám to vyskúšané, nehodlám to skúšať a takto zaťažovať celú tú súpravu, ale toto mám taký tip od učiteľa. Ďalej máme opäť protipodbehové zábrany, nohy návesu, taktiež tam máme opäť kryty na kliny. No a v tej prednej časti tam sa nám nachádzajú hadice, ľudovo povedané šlauchy, alebo teda je to nemecký výraz. A tie nám zabezpečujú prívod elektriny, vzduchu a ABS. Jazda bez ABS je zakázaná, ale sú výnimočné prípady, v ktorých sa odpojiť musí. Dokonca v ktorých sa odpájajú prakticky všetky tie káble. Ale to sú naozaj extrémy a to sú manévre, keď musíte lámať to auto do jedničky. Čo sa týka toho ABS-ka odpojenia, viem minimálne o jednom zákazníkovi, u ktorého musí mať spustené všetky nápravy na návese. V prípade, že sa mi to z nejakého dôvodu nepodarí, tú jednu nápravu, ktorú ja mám zdviacu spustiť, tak mám ešte možnosť odpojiť si ABS, aby mi tá náprava spadla. Ale opäť, okamžite po ukončení manévru to ABS-ko zase zapojiť, pretože jazda bez neho je zakázaná. Čo sa týka toho ovládacieho panelu na tej chladiarenskej jednotke, tomu sa tu ja dlho venovať nechcem, pretože to nemá zmysel. Líši sa to jednak od výrobcu, jednak od modelu, ale samozrejme okrem tej teploty, ktorú ja si tam viem nastaviť, vidím tam teplotu, ktorá je aktuálne na návese, viem si tam nastaviť jazyk a viem si tam treba nastaviť, ako dlho chcem, aby to chladilo. To znamená, že buď to sa vypne po dosiahnutí tej zvolenej teploty, alebo bude chladiť neustále. No a tá chladiaca jednotka sama o sebe, ako môžete vidieť, vyzerá to ako taký hrb.
Pre tých, ktorí nemajú skúsenosť s chladiarenským návesom, ale s nejakým iným typom návesu, môžete byť prekvapení, že zrazu máte medzi tým ťahačom a návesom strašne málo miesta. A na toto pri odpájaní my máme taký maličký trik, ktorý tu ja teraz prezrádzať nebudem. Funkciu tej chladiarenskej jednotky kontrolujeme pravidelne. To znamená, že pokiaľ ja ráno prídem do práce a buď to mám náves prázdny, alebo je prednaložený byť nechladeným tovarom, ja si bez tak skontrolujem obidve tie chladiace zóny. Môže byť náves, ktorý má jednu chladiacu zónu, môže byť náves, ktorý ich má dve. A taktiež, keď náves nepoznáme, tak si to musíme skontrolovať. V prípade, že nastane nejaká porucha, alebo sa nám niečo nezdá, počas práce, treba to okamžite hlásiť dispečerovi do servisu a okamžite to riešiť, pretože keď už je tovar na návese, tak tam už je za 5 minút 12 v najlepšom prípade. Stalo, že či ja som nejakým nedopatrením počas jazdy mala zapnutý elektrický pohon, či mi do toho niekto drcol, ja neviem, a zrazu mi volajú zo servisu a hovoria mi, no ty ideš na elektriku, hovoríme to není možné, veď ja som si to prepínala na naftový pohon, no ne, ty ideš na elektriku. A vyriešili sme to tak, hovoria mi, no tak zastav, zapni si to na naftový pohon a nechaj to ísť aspoň 10 minút. U nás sa v posledných dňoch vyšplhali teploty aj na 39 stupňov a ono, pokiaľ sa s tou súpravou ide, tak to nie je až také strašné, ale v prípade, že musíme niekde zostať stať a čakať, tak je vhodné, aby sme si zaparkovali tak, ako to vidíme na tomto videu a umožnili tak prúdiť vzduchu medzi ťahačom a návesom. Pokiaľ otvárate vrata návesu, snažte sa prosím stať za nimi a zbytočne nenakúkať do nákladového priestoru. Pokiaľ bude odtiaľ padať nejaká časť nákladu alebo prostriedky, ktoré ho majú zaisťovať, v mojom prípade sú to šperštangle alebo kverbalky, oboje je buď to ťažké, alebo tvrdé, alebo veľké na to, aby ste to chytali a zbytočne sa tak zranili. Tak, na záver videa ešte raz opakujem, že ja si väčšinou počas roka vystačím s tým, čo mám poskytnuté od zamestnávateľa na tom návese. To znamená, sú to tie 4 šperštangle, 2 kverbalky, sem tam si k tomu priberiem nejaké tie palety. Keď je treba, beriem si tú predeľovaciu stenu. Ale sú momenty, keď je dobré mať so sebou niečo viac a to by som vám rada ukázala v nasledovnom videu. Ja už mám dnes pripravený materiál a teším sa, až to spracujem. Posúdite sami, čo z toho sa vám zdá, že by tak mohlo fungovať, čo možno ani niečo je tak trošku moja paranoja. Ja dúfam, že v dnešnom videu som vám dostatočne priblížila chladiarenský náves. V prípade, že som na niečo zabudla, že si ešte na niečo spomeniem, tak vám to sem určite dám alebo do nasledujúceho videa. Zatiaľ sa s vami lúčim, prajem veľa šťastných kilometrov. Čau, čau.